Dimes, správa. Čiže budem to čítať, jak to je napísané, dobre? Š, týži, štyži, proste nie tam ř, ale tam ž. Myši, biední dýže, jedna druhej piču lejže. Bomba, chlap, tak to žije rumburak. Nie, ma siel trafiť ten kokot pojebaný! Musel! Hello there. Počkaj, počkaj, jak ma to trafilo? Ja som neskočil tej lávy, čet! Neskočil som tam, je mi to jedno. Hoci čo si vyprávajte, že neskočil som tej lávy na 100%. A, lava? Možno priamo pod nami? Skurvený! Nie, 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 prosím, prosím, prosím. Piča! Yes! 2 hodiny to trvalo, ale sme preč. Tá jeblá krava zžala krsať miesto, aby ma sekla, chápeš to? Ty stupidná mrcha. Dívaj sa. Počkaj, som skoro nerankapol za toto. Počkaj, jakže som skoro nerankapol za toto? Že ona išla celú hru po mne. Mne volali dneska, dívam sa číslo, mi nejaké volá. A hovorím, že no. A že, a zdravíčko, že... Počkaj. Že colná ona, tak mi chytili klávesnicu. Chlapci. Že prišiel vám niečo z Ameriky. Hovorím, že viem, že klávesnica. Že museli ste zrovna chytiť moju zásielku. Tak zase mi tam musel posielať píčoviny nejaké stupidné ty kokot. Tak som zvedavý, koľko si tam narátajú tí dementi zas. Kokot, človek si kúpi klávesnicu a... Kokot, ty si si dovolil kúpiť klávesnicu mimo Slovenska? No zaplať. Seba rest. No zaplať, lebo nás to tu ohrozuje. Celé Slovensko je v ohrození, ty kokot. Normálne tu idem obchodovať s jednou klávesnicou a robiť na tom DPHčku, ty kokot. Retardovaný kokoti, fakt. Dementi. Dance, dance,